Ťažká technika a desiatky zasahujúcich hasičov, ťahajúcich stovky metrov hadíc. Taký obraz sa v sobotu 18. mája popoludní naskytol okolo idúcim aj turistom na Trojmedzí, mieste stretnutia hraníc Slovenska, Poľska a Českej republiky. Medzinárodné taktické cvičenie v neprístupnom teréne preverilo súčinnosť hasičských jednotiek z Čierneho Svrčinovca, Skalitého, Čadce, Oščadnice a za českú stranu hasičov z mostov u Jablunkova. Počas simulovaného cvičenia si hasiči vyskúšali svoje možnosti a aj špeciálnu techniku. Taktické cvičenie situoval veliteľ zásahu Milan Moravec z dobrovoľného hasičského zboru Čierne do tejto oblasti zámerne pre jeho náročnosť, aby si hasiči presvičili pohyb aj orientáciu. Prácu im sťažoval hustý lesný porast. Popravil, že je nespôsobili, aby si to vyskúšali, že aj v ťažkom teréne treba sa vedieť orientovať a prakticky súčinnosť medzi tými jednotkami aj v ťažkom teréne, nielen v jednoduchom. Pre sklon terénu a chýbajúci vodný zdroj bolo potrebné vyriešiť, aká metóda likvidácie požiaru bude najúčinnejšia a najekologickejšia. Pri tomto cvičení použili hasiči jazierkový systém distribúcie vody. Ten sa používa v teréne s vysokým prevýšením. Nádrže naplnia hasiči pomocou hadicového vedenia vodou, upevnia ich v rovine napríklad k stromom, zapoja čerpadlá a tlačia vodu do nádrží až k samotnému požiaru. Sú nejaké výpočty, podľa ktorých sa to robí. Dáme tomu od nahlásenia niekoho, že zbadal požiar, čo sme také ako simulovali, že pri rýchlosti vetra, šírenie, dáme tomu 2,8 alebo 3 metre za minútu, tak sa to od výjazdu jednotiek, aj všetko dojazdu na miesto a začanie hasenia, koľký čas ubehne a tak sa prakticky vzniká požiarisko aj veľkosť požiariska. Lesné požiare vznikajú najčastejšie vinou nedisciplinovaných a nezodpovedných turistov alebo pri nedbalom pálení haluziny po výruboch. Ich likvidácia je pritom veľmi náročná. Často ju komplikuje práve takýto neprístupný terén, silný vietor a obmedzený alebo žiadny prístup k vode. Bolo to dosť náročné, však sami ste tam boli, videli ste, že ten je tu, čo som rozprával so zárubkarom, čo má pilu, tak bol tam ako prerezy, nechali to tu vrám, to keby ako vznikol tam ten požiar, tak je to obrovský problém, to je cirka nejakých 4-5 hektárov a viacej, tak by bol problém. Ja som rád, že sme sa zúčastnili takéhoto ukážkového cvičenia, taktického by sa dalo povedať, aby si chalani videli a rozsiahli, kde ako sa môžu dostať, lebo do stredu nebolo. My sme zasiahli ako praktický stred, že sa urobil zadňu, ale keby to bolo v aktuálnom stave, tak je to strašný problém a toto dalo tým chlapom vidieť aj mládeži, aj že tam sa zúčastnili niektoré dievčatá, ktorí mali viacej z tých skúseností, že by to bol problém a dalo sa to akože uhasiť jako s tímto systémem. Tak samozřejmě význam to má, protože se společně sejdeme, společně si nacvičíme postupy, společně se domluvíme, společně postupujeme nějakou taktiku a samozřejmě víme potom i, která jednotka má jaké vybavení a co můžeme očekávat a co například je třeba doplnit nebo obměnit. Čo hovoríte na ten terén, v ktorom ste vlastne dnes skúšali tento zásah? No, teď jsme měli zásah třeba v pralese Mionši a myslím si, že tady to bylo o něco horší, jako jo, protože zrovna tam byly setnuté stromy, které tam hodně stěžovaly ten terén, ale nakonec se podařilo a já si myslím, že jsme uhasili všecko, co se dalo. Je obdivuhodné, že aj v tejto dobe sa nájde početná skupina hasičov dobrovoľníkov, ktorí chcú a vedia, čo majú v takýchto ťažkých situáciách robiť. Bohu na slávu, blížnemu na pomoc. To je heslo dobrovoľných hasičov, ktorého sa drží aj dobrovoľný hasičský zbor v Čiernom. Často na úkor vlastného času pomáhajú obyvateľom v obci v rôznych neľahkých situáciách, okrem toho vychovávajú mládež v tímovom a športovom duchu. Pomoc hasičom prisľúbil aj starosta Peter Staňo, ktorý chce hľadať peniaze na zlepšenie technického vybavenia hasičov z eurofondov práve z programov spolupráce s Českou republikou a Poľskom.